Разбити съм ти какво екстреми. Ще ги ходим, а трябва да ставам, беше още ще е рано, че още ме съм дошъл за три сватби. Тото ни е нашъл, тото е най-лоши на този спано нима. А че съм стиха ниска? Нич. Мислим на съм да я се даде едно копия, бидеки продуктивни. Ще обиде съм изпати. О, аз не взема, ще идем макай. Но, днеска съм ако ще ни не стигал. Аз съм облако, добре ти слави. Мошкови зенто. Всяки долг гаджев ще имам бързо с себе. Канал човек във Савис, примерно съм в Братиславе. С кучки на висок школу. Потом имаме някакви дялши веци, че увидите. Не бъдем презрадвати. Размишлям, че тенто влог бъде споен и 14-ка, 13-ка. Ще съм не робил цъвен, но цъвен съм спал. Но съм преспал, но съм робил ноци. Аз ми спал бе. Аз съм в Савис, примерно. Ел ми то не е ни место, где са хипа ти кокос. А гурт. Йо-йо, заходничек, як се говори, нам е трошко споднотение. Чо то аз не е, так ето цеста влаком, влошко му возе. Вас як бос? Ако же ето гуд просто, я съм уж вязка, так просто ако ще цестовал. Чо бе то попичи просто. Вечер си просто двоеш до лаку, да, и зараз посрано се забудиш там, где хсеш би. Аз ви ходя до Братислави, да е пейно, ако ще ходи нормалне. Цестова 6-7 години седя и в томто до пичи, то е екстрем. Ако же мато е свое виходи, да пустини две, например, едитовать, або помимишай вети, придавать, читать книжки. А ако два потребуешь быть фреш на дальший день, так ложка, су цеста. Я сам таком троеложковом, тихо козлом, бадже, так уже не мам на то, чтобы сам был втором. Часом, чтобы сам был в едноковом. Это троху мало, же кеби же са поставим, то ебем главу, а замрем, але... О, все подносим то позитивнее. Также так, где я спался. No sme v Bratislave na stanici. Ja kokot, ľudí milión, ty vole po 6 ráno. Všetci tak kde cestujú. Vidíme, ešte mám čas. Idem na skúšky 8.15, musím sa tam tak dostať, že som tam nebol. Takže ešte poskúšame bratislavské hrmanečky. Keďže mám toľko času, sa rozhodol, že idem na pešo. Taká hodinka cesty. A mám asi 2 hodiny. Takže, neviem, ja som v Bratislave, asi by som mal ísť písomne rozprávať. Ja mám piči, totálne. Medzi tým sa zastavím Niva, mám akurát tak po ceste. Zdáme si. Myslíš, že morning Bratislava, čo to... Ráno to nevyzerá také trash, také to tu už... Nadýchujem sa čerstvého vzduchu, síce taký no, neviac mi čerstvý. Ale po koľko ľudí tých rovodov? Po 6 ráno, čo im jebe všetkým, či 6, koľko je? Nemajú ľudia čo robiť, spať, alebo čo? Proste všetci chodí do roboty. To nie len, že influencovaj, bah, na taše pičovinu. Tu mi to jedo, tu už idem s kamerou, či s rukou, či s telefónom v rukám, piči, čo ti nepokajú. A tu povieme, to je normálne. Tu viac si smutnú tí ľudia, ak na východe, že ľudia, čo točia pičoviny. Ja som sa aj nejaká kráľa, mám pocit. Ako sa to volá? Kto v Bratislave ešte ráno, keď tu nič není, žiadny ľudia. Celkom pohoda. Ale cez deň to už je trash. Ako milión plaviček za mnou, ale tak... Ja si sedem na fontánu a idem tu chalovať. Dve. Ako? Idem na skúšky, pohodka. To je taký popičný nápad. Asi nebude vlog 13, 14, ale bude dokopy vlog 13 a 14. A možno aj 15. Bude dokopy, lebo som vymyslel takú pičovinu. A nebude tom čas strihať, takže... Ale to je jedno, radšej pozrieť taký nabitý vlog. Máme Dunaj, koči v rovnú rybičku, vybavené. Taký 20 minút máme ešte tam, tie fakulte, kde sú skúšky. Neviem, ako väčšina ľudí. Bolo asi nervózne, ne? Lebo dosť mi to môže vplyviť život, že ma to zoberú. Idem do Bratislavy, žiť na ďalší, neviem, 5 rokov. Mám piči. Ja som dostal lepší nápad. Hneď zajtra po skúškach, ale som dneska mám skúšky. Piči, zajtra, no však uvidíte, uvidíte. Kubo, postrihaj toto. Google mapy sú trošku divné. Proste, viem tak pod všetkými mostami, hej. Proste, tá cesta pre mňa neexistuje, iba ľudia ju vychodili. A musím ísť, ak poďa stínem skúšky. Asi som to našiel. To co tam je to, piči? Aby zostajem ľudí kokot. Milión ľudí. Akože po kokot ľudí, dúfam, že ho nezoberú. Si 200 ľudí vonku do piče. Na všetkým prejebáva, keď do vysokú školu. Neriešim. No, po skúškach pozíti mám také, že asi to na výšku nevidím v Bratislave. Samotný deti, ja to čaká kedy? Štvrtok. Nie, piatok. Štvrtok. Štvrtok. A už či sa dá, čo ja som nevidel ani témy, nič. Absolútne, tak ako na maturu, nič. Keď tam na mňa akože vybehli funkcie, tomu som jak frajer išiel bez kalkulačky, tak vám poviem, že no, tá, asi musím vyzniť svojim certu, takže pasovajte s ním. Tréningové plány vám porobím, všetko, vybavené. Samo sme kúpili, sme sa presťahovali spolu, odvedne na frajerku, nič, ne? Keď ste chceli prísť sama zbiť, ho vykradnúť, vám pošlem aj adresu do DMs. Ok.
Kovič, v celkom pohode, kde ideme teraz? To vám poviem v pár záberoch. Ty v ďalšom zábere. Nohy trošku už nič moc oteknuté, no to už a bulk. Čeličky neexistujú. Jako, čo toto je? Wow. Tvojí ty vlog? Som to odmietal, ale sám ma prinútil vina cipice, za to nemôžem ďakujem. Jojo, Bratislava, nejaké že vývolej. Dal som si prechádzku, lebo to nebolo asi 2 dní a potreboval som vypnúť. Vodka toto je, asi sa sťahujem. Do vlogu som nič nenatočil. Teraz som akože vo fitku, 365, po pičovkách. Ja som na terase, luxusik, ale uvidíte na TikToku recenzii, prosím, sledujte. Chceme, že po foci dnes, keď som tu nemám fotku, tak budú kňať čo na Instagram. Teraz trošku tripik, ten vlog je vlastne taký, že trojdňový vlog. No neviem na to, kto strihať, lebo som v piči od Kuba. No to nevadí, ani vám to nevadí. Good, good. Si budem chodiť cvičiť, keď sa to proste umiem. Alebo chodiť iné čas. Nebolo to tu vidieť. Aj keď tu nie je hore, ale dole je celkom fúka. Aby som bol guvám transparentný, akože necítim sa tu ešte jak vždy doma. Kajpiči. To je to. Lepšie to je, na piču stále. Už nie je zajtra, bude nový iPhone, bude lepšie. Aj vo fitku som sa taký cítil, že taký, že nesvoj, že točil som si tam videjka, hej, ale necítil som sa ešte taký, že proste, že doma, vieš. Ale to príde časom, že keď som bol s takým, ale ešte by to bolo akože v pohode, hej. Ale taký som bol, neviem, zvyknul, pošie. Všetko je, vidíte, ani ja som akože najväčší frajer, iba kus. Ale ja sa zvyknem, poviem tam ešte raz, už mám bol. Furt je proste všetko prvýkrát a čo nové, je také, že... Ale o tom to je proste. A keď sa ani cítiš, že hej, že nech sa si stočiť, že na teba budú pozerať, proste choď a toč. Vieš. A to zvíja, budem na TikToku natočené, až píči proste. Budem to aj tak jedno, že why you care? A pravdepodobne na to zabudnú za 5 sekúnd, takže tak. Let's go. Som v Bratislave a tu ma nikto nepozná, proste, že nikto. Ako to sa dalo čakať do piči, že nie. Som nejaký slavný, chápeš, alebo čo. Ale vieš, aspoň mu vrano je prišlo, vieš, chud, ako stretneš, vieš, ako čo. Ako kecáš, proste to ma plne, že nič, že nikto nič, vieš. A tu ma na to proste baví, že proste, že jem aj tu, tak čo začať budú aj. Chápeš, aj tu sa dá, ak vidíte, že by všade o mne vedeli, ale po Rysovi. Takže, bude nový začiatok, bude ísť, tak bomby. Kos, lebo my máme radi challenge. Jojo, to som tretí deň v Bratislave, extrém. Ale dneska už idem asi domov. A budeme poriadne makať, lebo nedá sa tak, keď sme cestovaní, fakt to bolo to ťažko nové robiť. TikToky, tamto bude strihať. Ale idem domov a budú bomby. Môj bratislavský trip pomaly končí, trošku sa to presunulo, akože či vlastne predĺžilo. Z dňa na 3 dní, ale ako to bolo. Tak som už potrebujem ísť naspäť, lebo budem začať robiť poriadne. Boli 3 dní od takého lenošenia týchto kos, mám toho neprodukovať. Produktívny ako koda, no aj si si pocit z toho. Zajtra dojdeme a od rána ideme zase grind. To je všetko taký chillý, proste nič neriešiť, lebo tak pohodne si na obedíky, sa tu ideš, tam tu ideš, pochodne sa. Pohodka vieš, ale chci makať, musíme makať. Ale dobre bol. Teraz ma čaká, že 7 hodinová cesta. Toto je na tom najhoršie. Čakám akurát na Mareka, ktorý má prísť aktuálne z Bratislavy. Jeho vlak meška už 30 minút, takže ho tu čakám. Oficiálne mal by som byť doma. Neoficiálne som tu. Ide vlak. Ale nepočujem, čo hlasia. Som zvedavý, aké zábery donesie, čo bude na strihanie. Dúfam, že budete mať na čo pozerať, lebo teraz 3 dní vlogy neboli, aj keď sme sľúbili, že budeme vydávať každý deň. Ideme ho hľadať do vlaku. Ideme. Ne? Máme tu, no. Hej, tu Bratislavy. Cesta v Bratislave bola veľmi neproduktívna, som povedal. Mali sa veľa veci diať, ktoré sa porušili, aby som to povedal. Ale to nevadí, aj tak dosť veci som spravil, takže pohoda. No to je tak grindík.